Tie koly musia byť poriadne ostré. Zubatý, dávaj pozor. Nie, že sa podržeš skôr, než prídu avary. Čím viac ich budeme mať, tým lepšie. To chcem vidieť, ako chceš toto hádzať. Veď to ani ja nezdvihnem. Aha. Neboj sa. Hádzať ich rozhodne nebudeme. Radšej nás nauč bojovať. Avary sa učia bojovať celý život. Myslíš, že jeden deň vám bude stačiť? Tak čo teda? Jednoducho nás pozabíjajú? Nie. Ubránime sa. Nie ste žiadni vojaci, ale ste lovci. A myslí vám to. Keď ma budete počúvať, všetko dobre dopadne. A keď nedopadne? Tak zomriem neostrihaný. Pokračuj. Pokračujte.